Má výnimočné miery a veru len tak hocikomu do náruča neskočí, pretože má radšej siete ako háčiky. Aha, tak nič, to bude asi o tej rybe, predpokladám. A nie o hociakej rybe, pretože táto slečna vraj ašpiruje na celoslovenský titul. Pri chlapoch z Nových Zámkov vraj stálo kominárske šťastie. Kominár mi povedal, kde mám hodiť a keď som vidieť. Slovenský rekord určite to je. Nemáme váhu. Dnešná rybačka nerozlučných kamarátov z Nových Zámkov nemohla skončiť inak ako kapitálnym úlovkom. Asistoval totiž skutočný kominár. Takmer 160 cm dlhý, výnimočne krásne sfarbený tolstolobík bol na háčiku raz, dva. Kominárske šťastie si vraj kamaráti na spoločnú rybačku nosia vzájomne. Aj o mne, ako nekominár. Máme sumce chytených okolo 150 cm. Dúfajme, že sa podaria už aj také 2-metrové kusy vybrať. Prišli sme sem, tu s kominárom. Rýchlo sa to udialo. Približne 10 minút sme to zdolávali. Krásavicu s plutvami, že je to ona poznať vraj podľa ladných tvarov, však rybári vidia radšej na brehu ako vo vode. A to nie len preto, že sa ťažko loví. Živí sa totiž planktónmi, ktoré spasie spred malých rýb. Určite samica. Lebo tí samci sú takí uši. Jedného takéhoto som už chytil a presne tejto farby, len bol troška chudší, uši, lebo merám aj obvod a ten má 65 kg. Takže toto šacujete? No do tých 70. Majú čo závidieť, lebo sa takáto ryba nechytá každý deň. Tatino nosí domov často také veľké ryby. Áno. Papáš rybičku? Áno, aj chytám ryby. Niekedy chodím aj takto zime, len teraz som nešiel. Dobrý rybár vraj rybe daruje život, ten hladný vraj nie. Škrkanie v bruchu sme na brehu nepočuli a tak nám onedlho približne 30-ročná pani Tolstolobiková zakývala na rozlúčku chvostom. A keď sa prišťastí opäť, bude to znova slovenský rekord po druhýkrát. Z Nových Zámkov, Drahu Dobravičová, televízia Joj.